Čo hovoríte na umelú inteligenciu? No, ide z toho strach. Ja s tým nesúhlasím osobne, určite nie. A sú ľudia, čo tomu rozumejú určite viacej ako ja, ale je to nebezpečné. A nebezpečné podľa vás v čom? Sama sa vyvíja tá umelá inteligencia, takže ona pokiaľ bude mať pripojenie k zdroju sieti, či už elektrickému, časom nás môže doslova úplne nahradiť, že si dokážu vyrábať vlastný spôsob príjmu energie. Hej, ktorú my ani možno ešte ani nevidíme alebo nevnímame, alebo nejakí vedci to predpovedali pred storočím, hej, môžeme aj konkrétne menovať, ale je to proste nebezpečné, no, si myslím, zahrávame sa s veľmi nebezpečnou vecou. Tak evidentne ako viete o tom viacej, ale pritom dennodenne používame, už len tým, že používame mobil trebárs alebo internet banking, s ňou stále pracujeme, že v tomto sú tie veci, alebo pokiaľ by vám to nevadilo, alebo pokiaľ vám nevadí, že vám zasahuje do toho života tá umelá inteligencia, čo je pre vás už takéto fakt, že je nebezpečné? Pokiaľ to uľahčuje život, je to jedna vec, jedna stránka pohľadu, určite to má zmysel, ale nemalo by to určitým spôsobom narúšať súkromie. Všade teraz je moderná téma o ochrana osobných údajov a súkromie a tak ďalej. A na druhej strane sme monitorovaní všade. A už vlastne ani nevieme kde, ani nevieme čím. A bude to len horšie. A podľa vás, ako by sa nám mali dostávať tie informácie, lebo neviem, áno, je to práve v tomto, v tých údajoch, alebo teda človek si stiahne aplikáciu a tam žiada od nás rôzne povolenia. Myslíte, že treba tú edukáciu medzi mladými ľuďmi? No, samozrejme, ale mladí k tomu majú určite bližšie. Skôr tú edukáciu by som rozvinul k strednej a staršej generácii, ktorá proste to nemala tak prirodzene, tú počítačovú techniku a vlastne to IT inžinierstvo, ako keby my sme s tým nerástli. My sme sa k tomu dostali, môj prvý kontakt bol niekedy na základnej škole, ale jednoducho už to bolo podľa mňa neskôr ako novodobá generácia. A prečo práve túto generáciu? Že myslíte, že oni si tak akoby nevedia predstaviť, že v čom všetkom by im to mohlo ublížiť? Oni to berú ako prírodzenú súčasť života a určite v tom nevidia možno také rizika. Nezažili dobu bez toho v podstate. Ale teraz myslím, že pokiaľ by sme mali teda edukovať hlavne tú staršiu generáciu, že prečo práve tú? Aj staršiu? No lebo v podstate oni to nemajú tak prirodzené zase vžité a nevedia s tým pracovať. Aj tie aplikácie jednoducho záleží ako kto. Hej, samozrejme, niekto je viac zdatný, niekto menej, niekto má k tomu aj starší generácie, by som zase krivdil niekomu. Sú IT inžinieri, hej, aj v dôchodkom veku, jednoducho, ktorí určite dokázali veľké veci. Ale jednoducho nebolo to bežnou súčasťou života. Hej, už v tom detstve, alebo v tom mladom veku, kedy bol ten najväčší rozvoj aj osobnosti, aj inteligencie a v podstate aj toho vzdelávania. A už v podstate my sme zžití s nejakým fungovaním a všetko nové, aj sám to vidím na sebe, všetko nové sa o niečo ťažšie učí, keď ako človek má chuť sa vzdelávať, možno má väčšiu vôľu ako to dieťa, ale tá cesta není taká rýchla ako v tom detskom veku. A kto by podľa vás toto mal robiť, že by mal tie informácie posúvať alebo práve dovzdielovať ten možno tých starších ľudí alebo teda ten stredný vek, to tak nazvem? Ja si myslím, že hlavne tí, ktorí poznajú aj tie pozitívne, ale hlavne tie negatívne stránky toho. Nie len tí, ktorí v tom vidia, že je to, uľahčuje to život. Áno, určite to uľahčuje život, ale nejaká akože téma robotiky a digitalizácie, to nie je žiadna novodobá myšlienka. Ale jednoducho, mali by to určite upozorňovať sa aj na tie negatívne dopady. Ale kto podľa vás, napríklad treba z nejaké verejnoprávne televízie, alebo proste nejaké spoločenstva, alebo organizácie, alebo ako by to podľa vás mohlo fungovať? Už konkretizovať je ťažko, ale určite to, čo ste vymenovali, je to jedna z možností, jedna z ciest, ako tú verejnosť a ľudí. Je to aj zase na dobrovoľnosti každého, že kto chce o tom niečo vedieť, tak sa to dozvie. Kto sa chce tomu vyhýbať, tak sa mu vyhýbať bude. No neviem, akože je to také záľudné, ale tak vie to aj docela pomôcť momentálne nejakým ľuďom v nejakých profesiách. A podľa teba využívaš umelú inteligenciu? No akože snažila som sa, ale akože niekedy to vytvorilo také divnejšie texty, ale snažím sa niekedy s tým pomôcť, keď potrebujem niečo nájsť a vie mi to tam lepšie vypísať, ale malokedy. A kde v čom najčastejšie? Neviem, akože v škole, keď sme mali nejaký projekt a potrebovala som niečo akože dohľadať, tak vtedy, ale asi moc ne. Aj sleduješ, ako sa to vyvíja, alebo v čom všetkom sa dá napríklad táto umelá inteligencia využívať?
vôbec nie, toto nie je nejaká stránka, ktorú ja akože sledujem, alebo tieto IT veci, to ide úplne mimo mňa celé. Mm-hmm. Že iba niekedy sa niečo ku mne dostane v prostredníctvom sociálnych sietí, že niečo nové, ale vôbec nesledujem. A všeobecne, vnímaš to aj tak, že treba medzi vami ako kamarátmi, alebo keby sa o tom rozprávali, že majú z toho ľudia strach? Tak akože neviem, my sa akože o tom moc nevyprávame, ale podľa mňa určite z toho ľudia majú strach, najmä akože tie fotky, keď už sa dneska dajú spraviť rôzne akože verzie toho a vyzerá to strašne real, ale pritom je to iba deepfake, že mimo reality, že nič to nemá s ňou spoločné. Čiže na toto sa využíva, alebo? Môže, akože má to strašne veľa využiteľných možností. Čo hovoríte na umelú inteligenciu? Dobrý sluha, zlý pán. V jednoduchosti, ale umelá inteligencia, netreba sa jej báť, naozaj je tu, aby nám pomohla, aj keď v správnych rukách pomôže, v zlých rukách uškodí, takže treba dávať pozor na to, komu ju dávame. A teraz, dobre, vy pracujete v tom Elektre a keby si mali ľuďom priblížiť, že v čom všetkom ju už dneska využívajú, teraz práve taký, čo sa jej boja, že také možno tie dobré vlastnosti, že ani nevedia, ale využívate ju teraz v tomto, že v čom napríklad? Tu môžem spraviť takú menšiu propagáciu. Umelú inteligenciu využívame v našom každodennom živote naozaj, keď sa pozriete okolo nás. Naše telefóny sú inteligentné, vedia nám pomôcť v každom ohľade, či už sú to hlasoví asistenti, alebo sú to nejaké aplikácie na, dajme tomu, trekovanie toho mentálneho zdravia človeka, alebo v okolitom živote každý deň si prieme prádlo, takže práčky majú umelú inteligenciu, umelú care pre to oblečenie. Vedia si vyrátať, že toto oblečenie potrebuje toto a toto. Alebo umývačky riadu naozaj používajú umelú inteligenciu, dá sa povedať, v každom druhom, treťom produkte. Alebo aj naše televízory. V podstate, na čo sa dívame, ten obraz je už ovplyvnený umelou inteligenciou, že keď to je HD, vieme z toho urobiť napríklad 4K za pomoci umelej inteligencie. Takže dobrý sluha, niekedy zlý pán. No a ako by sa podľa vás, alebo podľa vašich skúseností, vedomostí, dala takáto inteligencia zneužiť? Alebo že prečo by to mohol byť ten zlý pán? Sú tzv. Deepfakey, čo je v podstate na sociálnych sieťach teraz veľmi rozšírené. Aj teraz v politickej kampanii, keďže sa blížia prezidentské voľby 2024, tak musíme dbať na to, že nie všetky informácie na internete sú pravdivé. Treba si dávať pozor na tie nepravdivé videá, ktoré vznikajú o politických kandidátoch. Takže tam treba rozlišovať, či naozaj tento výrok padol priamo od toho kandidáta, alebo nie. Treba rozlišovať hlasové možnosti umelej inteligencie. Treba rozlišovať, ako tá umelá inteligencia s nami hovorí v podstate. Keď viem, že sú tam nejaké výpadky, napríklad v reči, tak viem, že to je vytvorené pomocou umelej inteligencie. A treba, ja ako taký laik, teda rozoznám to možno takto, áno, v tej reči, ale v čom by ešte to mohlo byť okrem tých informácií? Myslíte, že ešte má nejakú inú moc alebo silu by dokázala dosiahnuť? Alebo sú to vyslovene len tie informácie, ktoré sa nám posúvajú? Je to všetko od informácií po videá, po správy, keďže teraz sa začala umelá inteligencia používať vo veľkom aj v spravodajstve. A nahrádza v podstate aj redaktorov, napríklad zoberte si, nebude menovať značku, ale používajú neurálnu reč na vytváranie vlastne hovorených článkov, takže tam si treba dávať obrovský pozor na to, že čo ten článok vraví a treba dávať pozor na obsah toho článku. A na základe toho si vieme vyhodnotiť, či sa jedná o pravdivú alebo nepravdivú informáciu. Pomohla by podľa vás nejaká edukácia, že by práve aj tie verejné médiá, alebo možno nejaké spoločnosti OZK, alebo nejaké, čo ja viem, treba s tým seniorom, že by nejaké spoločenstva by treba s to ľuďom vysvetľovali, že je to podľa vás dôležité? Určite je to dôležité, treba robiť edukáciu pre nielen našich občanov staršieho veku, ale treba robiť edukáciu pre všetkých od mladého po naozaj ten seniorský vek, pretože každý z nás môže podľahnúť tej umelej inteligencii. Je to naozaj len na človeku, aký má názor na svet. Umelá inteligencia si dneska vie nájsť cestu ku každému. Čo hovoríš na umelú inteligenciu? Tak to je na dlhšie. neviem. Môže to byť aj zaujímavé, ale môže to byť aj deštruktívne. A povedz mi toto, že prečo je to podľa teba fajn a prečo to je podľa teba ten strašek, že fakt ako veľa ľudí z toho má strach, aj sme to dneska teda počuli, že podľa teba v čom je to dobré a v čom je to zlo? Tak dobré v tom, že nás to oslobodí od nejakých činností, aby sme mohli mať voľný čas a možno sa uberať smerom nejakým mentálnym alebo iným, na aký nás zaujíma. A zlom je tom to, že keď niekto podľa mňa má nejakú prácu ako výsostnú a oberá ho to počítač, tak stratí zmysel života. A nebude vedieť, čo má ďalej robiť a
ľudia nebudú vedieť, čo budú robiť a budú sa nudiť doma, alebo budú robiť zle. Dobre, ale podľa teba môže táto umelá inteligencia nahradiť remeslo? Môže. Ako? Technológiami. A zabije si počítač kliniec zo steny? No určite áno. Ako? Nemusí ho on zabíjať, on môže mať také niečo ako sú nastreľovačky a to môže mať na miesto ramena. Môže vyhodnocovať, môže mať senzory, oskenovať celý projekt a môže to urobiť bezchybne. A v čom sa ešte podľa teba také tie nástrahy v tej umelej inteligencie? Je to len v tej, akože zoberie to do ľuďom ten zmysel života a tej práce? Nemusí, ale veľa podľa mňa určite áno, ale pokiaľ bude mať nastavený nejaký cieľ, tak my budeme pre ňoho ako keď staviaš diaľnicu a nájdeš tam mravenisko, proste bezcitne ťa odsunie na druhú stranu proste. A treba dneska, keď sa o to zaujímaš, tak v čom všetkom využívaš ty umelú inteligenciu, že dneska ti slúži v čom všetkom? Momentálne sa ju snažím využívať čo najmenej, aby som zapájal mozgové bunky a trénoval rozum. A predtým teda, keď si nebol v tomto období, že si ju využíval? Skúšal som, iba som testoval, že čo to vlastne robí. A čo, ako si to skúšal? Na prekladanie textov, písanie kódov a to je všetko. A poslúžilo ti to v tom čase, alebo si našiel také tie rezervy tej umelej inteligencie? Bol som z toho milo prekvapený určite. Že to ako funguje to? Áno, áno, áno. Aj do cudzích jazykov, ktorým nerozumiem, tak mysleli si, že to prekladal nejaký profesionál a bolo to prekladané umelou inteligenciou.